Slovenská televízia uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Michal Kentoš, Eva Ryšáková, Alena Ďuránová, Laura Hrehová, Juraj Oľhava, Michaela Drotárová, Nela Semenčíková, Peter Sasák, Tímea Kolárska a Tomáš Malo v epizóde z nemeckého seriálu Einsteinové deti. Vydierali ju. Nemáš náhodou výčitky svedomia? Čo chceš? Vravel tom pravdu alebo nie? Katarína, ja to potrebujem vedieť. Ale ja sa ponáhľam. Je to všetko moja chyba. Podstatné je, že si vôbec prišla. Hej, len veľmi opatrne. Ja ich nemám. Zajtra večer. Také ovoce by som chcela. Len mu pripomente, že dnes má stretnutie so svojou dcérou. Ocko? Katarína, mám ťa pozdravovať a odovzdať ti toto. Dnes máme, Veru, šťastie. Bude krásny deň. Hej, čo tu robíš? Chalani tu nemajú čo hľadať. Upokoj sa. Neubudne z teba. Vtipné. Inak, vyslal ma sem sám Stolberg. No, čo som hovoril? Tvoj super ocko sľúbil, že medzi Tokiom a Milánom sa na 20 minút zastaví aj tu. Buď ticho. Ale čo sa nestalo? Ups, zrazu mu do toho niečo prišlo. Preto ti poslal drahý balíček útechy. Je to predsa aj tvoj super ocko. Hej, ale na rozdiel od teba neskáče 1,20 m, keď povie, že príde. Na čo aj? To môžem pokojne veriť aj na Ježiška. On chcel prísť. To hovorí vždy, keď zavolá. Náš módny magnát ako otec zlyhal. Nezaujíma ho, ako sa máš. Je mu to fuk. Klameš, mám rád. Zabudni. Už aj zmizni a nechaj ma. Pán Pazulke. Poď ďalej. Bruchuť, to som našla, keď som upratovala. Nechaj si ju. Okrem hracích hodín nechcem od teba nič. Ale veď som vám pred... Prestaň, Alexandra. Nežil som na intráku, nemám maturitu. No celkom hlúpy nie som. Pán Pazulke, ja ich nemám. Vážne. Myslel som si, že sme kolegovia a kamoši. Veď aj sme, ja... Keby si mi vzala vysávač a zostrojila z neho raketu, kašlem na to. No na tie hodiny si siahať nemala. Prečo mi neveríte? Lebo si z nich po celý čas nespustila oči. A ja ťa, Veru, poznám. Asi jedným z mála žiakov, čo boli u mňa doma. Stačí to? Hej, nie. Je mi jedno, čo si s nimi spravila, ale do večera nech sú tu. Ak nie, a to mi bude naozaj ľúto, nahlásim to Stolbergovi. Jasné? Naozaj nechceš ísť? Bude tam zábava. Vraj je tam aj taká... Mohla by si mi dať konečne pokoj? A nehovor so mnou ako s chorým poníkom. Viem si predstaviť, ako ti je. Len sa nepreceňuj. Keby mňa otec nechal takto v štychu, tiež by som bola naštvaná. Ja som naštvaná? Hm? Čo sa do toho staráš? Veď ho ani nepoznáš. Nadine, poď. Autobus je už tu.
Alebo pôjdeš radšej stopom? Princezna sa zle vyspala. Daj jej pokoj, dobre? Prečo? Ak zostane tu, naše šance stúpnu. Ako to myslíš? Každý vie, že vo filmovom parku sa robí aj výber mladých talentov. Hlúposť. To nevrav. Celý čas rozmýšľam, že si 2 roky pridám a príjmem umelecké meno. Čo tak, Vera Zajfer? Katarína, premôž sa a poď. Prídeš na iné myšlienky. Čo ak budú potrebovať novú tvár do filmu? Je to jedinečná šanca, nie? Mám im povedať, aby chvíľu počkali? Nemyslí si však, že som sa rozhodla ísť kvôli tebe. To je jedno. Poď už. Dobre, idem. Aj keď sa mi ani trochu nechce. Kde mám šaty? Mám ísť takto? Prekvapilo ma to. Ten jeho výraz hrozne zúril. Naozaj netušíš, kam sa podeli? Nemám šajnu. Viem len to, že musím niečo vymyslieť. Nezávidím ti. Do večera ich musím vypátrať. Inak budem u neho v nemilosti. Nepožičia mi ani kliešte. Čo spravíš? Mám nápad, no potrebujem pomoc. Hovor. Detektívy Buddy and Mark majú dnes voľno. Jasné, pre nás je to hračka. Fajn. Ja, teda my, musíme tie prekliaté hodiny nájsť. Spoločne sa nám to snáď podarí. Boli niečím zvláštne? Ani nie. V strede sa točí baletka a vrch je presklený. Budú veľmi vzácne. Ja by som si typol, že v tom má prsty nejaký profík. Také niečo sa dá predsa veľmi výhodne streliť. Nie, to ťažko. Prečo? Nemyslím si. Včera mi totiž zmizol vreckový nožík. Ako to súvisí? Dobré, vo veciach síce nemám poriadok, no nožík si dávam na to isté miesto. Naozaj, po škole s ním predsa chodiť nemôžem. Trepeš. Myslíš, že je dobré, keď sa pred klientkou osočujeme? Idete do toho? Prípad hodiny je náš. Alebo som príliš meký? Aj Petra to vravela. Nie. Žarty bokom. Má už dosť rokov, aby vedela, čo robí. Ak ich nevráti, nahlásim to. Šrus. No, úžasné. V pivnici mám kompost. To sem môžem dať cedulku. Myši a potkany sú vítané. To je ale drzosť. Ešte, že tu majú somára, ktorý to uprace. Nie, nie, deti, deti, to ste prehnali. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. Len poďte bližšie, ja nehryziem a navyše nechcem prísť o hlas. Vešák, čo? Hej, no ja som skôr na blondiakov. Vítam vás vo filmovom parku Babelsberg. Po celý deň budem vašim sprievodcom a volám sa Roberto Rodriguez. Ahoj, Roberto. Už teraz mi je jasné, že spolu zažijeme kopec zábavy. Aký veľký je park? Všetko sa dozviete, pretože čísla a história filmových ateliérov tvoria súčasť prehliadky. No, najskôr k atrakciám. Kaskadéry. Správne. Okrem toho vás čaká ponorka so simuláciou potápania, kino akčných filmov, obľúbená show, posledný deň nakrúcania a všeličo iné. Je to dobre, nie? Akčné kino je okej, ale to ostatné sú somariny pre malé deti. Tak choď domov. Alebo si pospí v autobuse. Uvidíme aj zvieratá, čo absolvovali špeciálny výcvik. To je prekvapenie. Poďte. Celá Nadine. Mala ísť do zoo hladkať kozy. Katarína. Počuj, som naozaj rada, že si tu s nami. No prestaň zapárať, lebo bude zlé. Jasné. Mali by sme to tu prehľadať, nie? Mali by sme si rozdeliť úlohy.
Malý, na to nemáme čas. Po večeri musí mať Pazulke svoj poklad na policii, lebo inak mám po chlebe. No dobré. Koľko máme času, doktor Watson? Práve som si to prerátal. Všetky miestnosti vynásobíme 5-minútovým prehľadávacím faktorom. A spojovacie chodby? Jasné. Je tam aj hodinová rezerva. Tak toto nejde. Musíme niekde začať, hoci kde. Svoje vystúpenie vám predvedú kaskadéry z Babelsbergu. Vy sa nechcete ísť pozrieť? To človek nevidí každý deň. Nie, ale žiaci vedia, kde som. Môžem vám robiť spoločnosť? Samozrejme. Ozaj, čo je na programe potom? Zvieratá alebo akčné kino? Akčné kino. Ďalšie predstavenie začína o 2:00 a bude tam ako vždy úplne plno. Zase nič. Dobre, zostaň vonku. Keď niekto pôjde... Trikrát zaklopem. Len rýchlo. Hej, stáť! Teraz nemôžete ísť dnu. A to už prečo? No... Kvôli hygienickým opatreniam a tak. Príďte, keď bude čistý vzduch. Teda, keď vám vyčistia izbu. Tomu šibe. Vy neviete, že sa tu premnožili myši? Myši? U nás? Zamorili okolie. Špeciálna jednotka chodí po školách. Dnes je u nás. Pozriem sa. Nie! Stolberg nás sem kvôli tomu postavil. Pracujú s laserom. Myši ho vraj neznášajú. Je to však nebezpečné. To je vtip? Tiež som si to myslel, ale keď som videl tie fotky... Aké fotky? S tými myšami. Hrozne agresívni mutanti. Zrejme sem prišli z Ázie. Vyskočia ti na nohu, zahryznú sa a... Je to nechutné. Koľko tam budú? No, pol hodinku, dlhšie nie. Tak ten list napíšeme neskôr. Čo povieš? No, dobre. Máš nervy? Keď som mal 7 alebo 8, hľadal som vyše 2 hodín veľkonočného zajaca. Predtým som totiž mame povedal, že ho nevie dobre schovať. Hľadáme už vyše 3 hodín a nie čokoládové vajcia. Keď si predstavím Pazulkeho výraz, mám chuť tu zostať až do zajtra. Kto vie, čo má ten zlodej za ľubom? Nič. Miluje hracie hodiny a vreckové nožíky. No aspoň vieme, že Daniel Zášky fajčí a Ann-Katrin si dopisuje s Dánom. Ten chalan má hlavu ako pampúch. To vôbec nie je smiešné. Mali by sme sa hanbiť, že sliedime po cudzích skrinkách.
Hej, je to náš job. Detektív si musí špiniť ruky. Hlúposť. Môžeme sa dostať do maléru. Neviem ako vy, no ja končím. Nevzdávaj to. Viem, kde sme neboli. Chceš liesť do kontajnerov? Prečo nie? No predtým sa mrkneme do telocvične. Tá naháňačka mi pripadala trochu trápna. Máš pravdu. No tá scéna s visiacím mostom bola super, no nie? Poďme ešte raz. Zas také skvelé to nebolo. Kam ideš? Vypýtať si od pyrotechnikov nejaké tipy na Silvestra. Ideš tiež? Radšej navštíviš svojich štvornohých priateľov. Si proti? Ale čo by. Tak sa zatiaľ maj. Je ti zle? Byť tebou tiež si spravím fotku. Takú šancu nemáš často. Prestaň s tým. Len som ti chcela podať čistú vreckovku. Na, ešte tam je. Pomôže ti to. Kolu si viem kúpiť aj sama. Dobre. Nechceš, nechaj tak. Prepáč mi to. Dala by som si. Kúpim ti ešte? To myslíš vážne? Dosť sa premáham. Vieš čo? Idem s tebou. Nemáš. Chuť na desiatu zdoby kamenej. Prosím? S chutným a mutím mesom. Nie, vďaka. Našla som ponožku z toho istého obdobia. Povedz mi, ak ti idem na nervy, ale... Stáva sa často, že tvoj otec nedodrží sľub? Často nie. Keď sa to tak vezme, môj otec je celkom fajn. Netuší, že to tak zle znášam. Veľa cestuje, hm? Ale veď ja to dobre viem. No, kedykoľvek zavolá, nasľubuje hory doly. Budeme mať na seba veľa času, blá, blá, blá. A v poslednej chvíli, veď to bol len 1. apríl. Vždy ma to hrozne vezme, vieš. Keď môj otec nedodržal slovo, tak som ho potrestala. Povedz. Zabudol, že máme ísť do zoo. A čo si spravila? Zviazala som mu topánky, preladila obľúbenú rozhlasovú stanicu, čo neznáša, schovala televízny program. Pripadala som si vtedy ako zločinec. Sila. A ja by som tuši mala popremýšľať o nejakom treste. Nebolo by to zložité. Stačilo, keby som mu schovala notebook a mobil. Bez nich je bezmocný ako dieťa. Mama, mobil, mama, notebook. To je čudné. Čo je čudné? Že práve my dve sa tu takto rozprávame. Dospeli by si teraz asi potýkali. Máš pravdu. My to spravíme opačne. Od dnes si vykáme. Super nápad. Hovor mi pani Börnerová. Je mi cťou. A ty... Teda vy mne, pani Steinerová.
Radšej sa priznám. Bude to poľahčujúca okolnosť. Prestaň s tým. Dali sme si predsa len krátku pauzu. Krátku pauzu? Vieš, koľko je hodín? Boli 4. Ešte 2 hodiny a náš školník v pochodu je k Štolbergovi. A čo ak Pazulke len blufoval? Myslel to vážne. Celkom ho chápem. Tie hodiny pre ňoho veľa znamenali. Prečo som len nedržala jazyk za zubami? Ale bude to tvrdenie proti tvrdeniu. Ty nechápeš. Pazulke mi veril. Teraz som pre ňoho klamárka a zlodejka. Prestaň plakať. Prejdeme to ešte raz. Ty umývárku, ja povalu. Ja idem do pivnice. Tak poďme. Potrvá to len chvíľočku, prosím. Nie, tie pohľadnice si si mohol kúpiť aj skôr. Minútku, brat ma o to poprosil. Čo sme v materskej škole? Mali ste času dosť, nastupujte. Prosím. Naozaj netušíte, kde sú Katarína a Nadine? A čo, ak si skočili do vlasov? Keď sa Katarína rozúri, nepozná mieru. Nadine sa aj radšej oblúkom vyhne. Uštipni ma. Babi, vy máte ale nervy. Kde ste boli? Boli sme s pani Bernerovou v Paname, pani Peceldová. Aha, poďte. Až po vás. Vďaka, pani Bernerová. No toto. Tú atrakciu vymývanie mozgov sme tuším prešvihli. V slovenskom znení ďalej účinkovali Peter Himič, Ivan Krúpa, Vlado Bálint, Michal Hudák, Judita Viciánová, Henrieta Kecerová, Adriana Bálová, Robert Čudík a Juraj Zeťa. Na slovenskom znení spolupracovali Jana Petrikovičová, Tamara Čopová, Viera Méderová, Zoltán Litaši, Alena Vašečková a Hana Makovická. Vyrobila Slovenská televízia 2003.